najväčšie kybernetické hrozby na rok 2023. No v prvom kroku to budú také, že tie hrozby, ktoré už bežia. Takže to bude sociálne inžinierstvo, phishing v bankovom sektore, ale vôbec celej republike naberá na obrovské obrátky. Bude to treba veľmi rýchlo riešiť, pretože naši klienti, ale vlastne všetci ľudia, strácajú veľmi veľa peňazí. Možno by som tam zobral potom také tie štandardné, ale to už berme ako rutinné hrozby, či už malware, alebo akékoľvek také jednoduché útoky, ktoré, ale napríklad aj veľmi nebezpečné, nie že len tie, ktoré robia zle a ktoré berú peniaze alebo ničia niečo, ale napríklad u nás je už začína byť celkom vážna téma aj takých tých zlých hackerov, ako sú, ktorí by sa volali takým termínom, že script kiddies, ktorí skúšajú niečo len útočiť alebo len niečo si idú vyskúšať, nejaký tip, nejaký trik a tým trikom dokážu zničiť pomerne veľkú časť prístupov, pomerne veľkú časť nejakého systému, nejakej konkrétnej firmy. Takže toto je taká jedna vec. Netreba zabúdať ale aj na tú druhú stránku. Tá druhá stránka u nás bude, alebo v našom prípade Slovenska, je téma insiderov. To znamená, že to, čo sa donesie domov, to, čo si ľudia sťahujú, ľudia stále viacej a viacej pracujú z domu, takže začínajú veľmi strácať takú ostražitosť medzi prácou toho, čo je vlastne robia pre firmu alebo pre nejakú konkrétnu organizáciu a čo je vlastne to, čo ich tlačí a čo by mali si dávať pozor, pretože aj na seba musia chrániť, aj organizáciu musia chrániť, zároveň sa chcú hrať stále to na tom istom počítači. Takže niekedy strácajú hranice, strácajú takú prirodzenú ostražitosť a podliehajú či už phishingovým útokom, to by sme sa vrátili k tým sociálnemu inžinierstvu, alebo podliehajú aj útokom takým, že naklikajú na linky, prihlásia sa niekam a potom sa toho nevedia zbaviť. Ja by som možno začal trošku počiarkovať ešte jeden takú veľkú oblasť, na ktorú trošku zabúdame a myslíme si, že sa nás to netýka. Je vlastne taká typická odpoveď, že 42, to znamená, že začíname rozmýšľať, alebo mali by sme začať rozmýšľať aj nad umelou inteligenciou. A práve toto je tá téma, o ktorej veľmi nerozmýšľame, ktorá sa nás tvárime, že ešte je to veľmi ďaleko, nejaká robotika v kybernetickej bezpečnosti, umelá inteligencia v kybernetickej bezpečnosti. Začíname, keď pôjdete kdekoľvek si na web, tak sa dozviete o tom, že už vieme nahrádzať časť orgánov alebo celé orgány nejakou umelým rozšírením, ale zatiaľ nikto nerieši práve túto časť. A k tomu sa, že či náhodou, predstavte si, že vám dajú nové srdce, ktoré bude mať vlastné rozmýšľanie, vlastné big data, si tam bude ukladať, vlastnú analytiku si bude tvoriť a keď bude mať niekde implementované, že vám bude ten mozog trošku nejakým smerom smerovať vaše myšlienky alebo čokoľvek, tak veľmi ťažko sa na to bude rozoznávať. Uvidíme, ako to bude, ale možno, že je už teraz ten najvyšší čas, že začneme robiť veľa z etikou umelej inteligencie, veľa s ochranou pred nejakými takýmito nástrahami. My vidíme potom aj také typy útokov, alebo sú také typy útokov, že vieme, že na pozadí to nemôže človek riadiť, ale riadiť to podľa všetkého niečo, čo má nastavené, že pravidla, aby tak, ako človek dokáže, alebo ako niekto dokáže brániť systém, tak oni takou rýchlosťou ten systém dokáže odpovedať nejakou novým prístupom. Takže toto je taká vec, ktorú by som chcel podčiarknúť. Možno ešte zaujímavé, na čo sa zabúda, na také, že najstaršie typy útokov, to znamená, že sedím na námestí a mám veľkú anténu a odčítam Wi-Finu, tak toto funguje ďalej, akurát už túto Wi-Finu kľudne môže nosiť dron alebo nejaké také, že ďalšie zariadenie, lebo však máme moderné zariadenia, tak by sme k tomu kľudne mohli pristúpiť. My sa snažíme, keď sme v našej asociácii, tak trošku sa venovať aj etike, aj právu, aj vzdelávaniu, tak hádam, niečo sa stane, tak minimálne tie sociálne útoky by mohli trošku poklesnúť. A uvidíme, možno, že sa nám trošku podarí aj štát pootočiť, aby sa viacej orientoval na informačnú bezpečnosť, dúfajme. A
Takže už nič iné, keď sme si povedali, čo všetko je zle, tak si len zaželajme, že tento rok dobre dopadne a žiadne veľké útoky nám nebudú hroziť a keď sa podaria, tak vyhráme.